Že sme veľmi radi, že sme s kapelou prišli dnes na túto benefičnú akciu. Benefičné akcie pre mňa znamenajú strašne veľa, pretože v prvom rade som mama, tak spiať pre deti je pre mňa najviac. Hlavne aj preto, pretože deti sú podľa mňa veľmi vďačné. Veľmi úprimne sa vedia baviť a tlieskať, takže pre nás ako pre umelcov je toto také najviac a podporiť dobrú vec, to je tiež veľká vec. Thank you.
Rozdiely medzi deťmi chorými a zdravými nerobím žiadne rozdiely, pretože si myslím, že chorý človek vníma muziku a veci okolo seba, myslím si, že pocitovo ešte viac. Ja som Michaela, no a pozdravujem všetkých, ktorí prišli na dnešný koncert tu na Bugala. Ahoj. Len pre vás. Ešte jedno. Ďakujem, papá. Papá. Čau.